Definitívnu podobu vládneho programu by mala napísať už večerná koaličná rada. Napriek tomu niektorí vládni poslanci ešte stále nie sú s programovým vyhlásením plne stotožnení. Štvorčlenné občianske združenie Obyčajní ľudia, ktoré sa do parlamentu prekrúžkovalo z konca kandidátky SAS, síce avizuje vládnemu programu podporu, zároveň však žiada jeho rozšírenie o aspoň časť z takmer 50-bodového zoznamu svojich politických priorít. V prípade, že k dohode nepríde, šéf združenia a poslanec SAS avizujú koaličné problémy. KDH považuje takéto úvahy za nešťastné a vyzýva k zodpovednosti šéfa Slobody a Solidarity. Poslanec SAS Igor Matovič, reaguje podpredsednička KDH Jana Žitňanská. Samozrejme, že už tá spolupráca ďalšia by bola, nazvime to, cez zuby. Boli by sme veľmi tvrdí kritici, bavili by sme sa možno s tou koalíciou cez médiá, nebavili by sme sa možno medzi štyrmi očami, tým pádom by sme koalíciu podporovali. Ale už by to bola taká spolupráca, jak medzi rozhádanými manželmi. To, že títo štyria poslanci majú pripomienky, si myslím, že je v poriadku, ale v prvom rade by to mali riešiť so stranou SAS, za ktorú kandidovali, čiže vytvárať tu ďalší priestor a nejaké ďalšie požiadavky mimo SAS mi príde nemiestne. Pre koalíciu tak vzniká problém. V Národnej rade totiž disponuje 79 hlasmi a bez podpory 4 Matovičových poslancov stráca Radičovej vláda parlamentnú väčšinu. Obyčajní ľudia pritom v mene presedenia svojich záujmov pripúšťajú aj spoluprácu s opozičným Smerom. Naopak, OKS, ktorá sa tiež dostala do parlamentu na kandidátke inej politickej strany, spoluprácu s opozíciou vylučuje a Matovičovcom odkazuje, že sa zahrávajú s koaličnou stabilitou. Igor Matovič, reaguje podpredseda OKS a poslanec Mostu Híd Ondrej Dostál. Jednoducho neopustili by sme tie body. Stále by sme boli o nich presvedčení, že sú správne. Ak by sme napriek tomu videli nejaké tvrdošíjne jednanie z ich strany v tom duchu, že teda a priori na tie naše návrhy nejako kašľú a ignorujú nás, není najmenší dôvod preto, aby sme v záujme toho, aby sme dobré veci presadili, sa bavili aj s opozíciou. Ak by sa stalo bežnou praxou, že časť koalície bude pretláčať svoje návrhy prostredníctvom spájania sa s opozíciou, tak myslím si, že to by mohlo ohroziť fungovanie vládnej koalície. Predseda SAS sa napriek prísľubu k tejto téme osobne nevyjadril. Jeho poradkyňa však označila Matovičovo konanie za prirodzenú snahu politika presadiť svoj program. Zároveň ale zdôraznila nutnosť politických kompromisov.